Ráno. Peťa sa prebúda z nočného sníka a pozrieme sa na našu krásnu izbu, samozrejme s výhľadom na skleníky. Prosím, zoom. Ďakujem. A ďalej ideme na obhliadku izby. Toto, no, chladnička, akože chladnička, no chápeš? To ja. No, dobre, no. A potom tu máme stôl, kde neviem ani čo máme. Skrine, tie sú nám tak na nič, lebo aj tak veci máme v rúbsakoch. Ale sú je náš ďalší obyvateľ. Že tukán. Ale tukán spí. To je smola. Tukán sa prepúdza. No, ale neposkytol nám rozhovor. Ďakujeme. No.